Ako vidieť prežil nájazd Fiožu. Čauky mňauky z Deva z Michiga. Vítam vás pri 7. kole Tata Steel Chess Masters 2024. Pozrieme si túto brutálne útočnú partiu, kde čierny obetoval figuru v sicilskej, ale vidieť sa teda ubránil a napokon partiu vyhral. Ešte predtým, než začneme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like alebo mi do komentáru napísať nejakú peknú variantu či nápad, ktorý vás z tejto partii oslovil. Poďme na to. E4, C5, jazdec na F3, D6, D4, zobral, jazdec na F6, jazdec na C3, A6, H3, jazdec C6, C3, E5, napadol jazdca, uhol jazdec B3, strelec E6, dáma F3, jazdec B4, veľká rošáda, veža C8, takže taká klasická výstavba v sicilskej. Ideme ďalej, kráľ B1 ustupuje, tak to je veľmi dôležitý taký profilaktický ťah, dáma na C7 zosiluje ako keby ten tlak po tom C-čkovom stĺpci, A3, napadol jazdca, no a teraz to prichádza. Fioža veľmi odvážne obetoval na C2, Je to samozrejme správne. Král to zobral, prišiel dáma na C6. Plán by mal byť teda vlastne nejakým spôsobom rozbiť to postavenie pred tým kráľom a samozrejme hrať to hlavne na tú väzbu na toho jazdca na C3. Ten druhý jazdec na B3 je vlastne napadnutý strelcom a krytý iba kráľom, takže tie figury doslova ako keby visia na vlásku. Prišlo jazdec na D2, on s ním teda pre istotu ustupuje. No a teraz malo prísť jednoducho D5 s plánom napríklad D4 napadnúť vidlička a podobne. Ale prichádza veľká chyba zo strany Fiožu, veľká, ťažko povedať, či veľká. On zahral dáma na A4, šach. No a tu dovolí tomu bielemu, akože inak ten bielý vidí, tak ten musel mať nervy doslova, že sa z ocele, pretože pozrite sa, aký útek kráľom zahájil. Král na D3, veža kráľ C3, ďalšia obeť kvality, šach, zobral D5, teraz prichádza to spomínané D5, ustúpil kráľom na E2, zobral na E4, je napadnutá dáma, dáma na G3 ustupuje, no a prichádza jazdec na D7, OK, takže on sa snaží ako keby preskúpiť tie figury, stále samozrejme platí to, že síce biely má ako keby o figuru viacej, ale ten kráľ je tu strašne, strašne slabý. To znamená veľmi nepríjemná ako keby situácia pre toho bieleho, napriek tomu, že má materiálnu výhodu. Kráľ E1, ako sa vlastne z B1 dokázal takýmto spôsobom dostať a tu sa vlastne schováva za všetky svoje figury a čaká, aby to prežil. Prišlo F5, strelec E2, G6, H4, strelec na E7, strelec G5, F4, no a teraz vidieť úplne akože chladnokrvne berie na F4, pretože je napadnutá dáma, tá dáma v podstate nemá nikde veľmi ustúpiť, na nejaké H2 sa aj veľmi nechce. To by v podstate dávalo ďalšiu ako keby veľkú nádej tomu čiernemu, mohol by pokračovať nejakým jazdec na C5 a podobne, ale on to proste chladnokrvne zobral strelcom na F4, zobral, takže zlikvidoval ako keby tých pešiakov, ktorí sa tu valili proste na tú dámu, na toho kráľa, ale stále teda ešte ten čierny má brutálny ako keby nejaký útok. Prišlo veža na F8, napadol tú dámu, zobral na D5, no tu v podstate ten čierny si možno tento ťah mal nechať ako keby do zásoby alebo dať ho až ako druhý v poradí, pretože ten pešiak na E4 je pomerne dosť dôležitý a mohol ho možno najprv pokryť ťahom strelec na D5, teraz by ho vlastne nemohol zobrať, lebo je dvakrát pokrytý a vlastne v ďalšom ťahu zahrať to spomínané veža na F8 a zosilovať ten tlak. Možno tu by sa potom pýtali aj ťahy ako ja neviem, jazdec E5, jazdec D3 šach a podobne. No, nestalo sa tak, veža na F8, on zobral toho pešiaka na E4, no a teda Fiožo ide do výmeny, bum, strelec na A3 a v podstate v tejto chvíli sa dostávame do koncovky, ten útok ako keby pominul a vidieť z toho celého vlastne vyšiel, ak správne počítam, s kvalitou viacej. No a toto už je teda pomerne ťažké, ešte samozrejme biely potrebuje skoordinovať trošku tú väžu na H1, ale toto nie je ako keby pre neho problém a Fiožo začal doslova že bojovať o holý život, aj keď teda technicky už asi pre Vidita toto bola
vybavená záležitosť. Išlo H5, on sa teda snaží jednak rozbitých pešiakov a vlastne aktivizovať si ihneď vežu. Strelec na F5 napadol jazdca, veža D4, jazdec na E5, zobral. Nie je pešiakom, lebo v podstate nechce tam púšťať tú vežu na to H7. Išlo strelec H5, vidíte, ten biely proste jednoduchým spôsobom sa snaží meniť figúry a ísť ako keby do tej lepšej a úplne čisto technicky vyhratej koncovky. Jazdec na C6, uhol, lebo bola napadnutá väža, král na E7, vymenil, no a teraz vlastne tá väža z toho H1 sa hneď dostáva do vlastne útoku, dáva šach královi na E7, on ustupuje, napadol väžu, takže nemôžeme hneď vyhodiť pešiaka na B7, no a obidve väže sa v tejto chvíli nachádzajú na 7. rade, vlastne odrezali toho kráľa ako keby od časti šachovnice alebo od toho jeho pomyselného domčeka. No a v tejto chvíli už v podstate to bola taká, že technická záležitosť pre toho bieleho. B5, F3, posilnil si alebo zabezpečil si postavenie jazdca v centre, väža na C8, väža B7, B4, vymenil šach. Ešte teda Fieruža sa spolia tuto možno na nejakého Ačkového pešiaka, s ktorým by teoreticky mohol začať utekať. A neviem, biely by to musel za to nejak obetovať väžu za strelca a pešiaka a tým pádom dúfa v takúto nejakú ako keby záchranu tej partie, ale prišlo král E2, A5, väža na G7 napadol. No a to je prišlo jazdec na E5, nemá veľmi dobré možnosti ako to brániť, prišlo král E3. Opäť vidíme tú vec, čo som spomínal aj v iných partiách, že veľmi dôležité zapojiť vlastne v koncovke toho kráľa do útoku alebo do celého toho procesu, nenechať ho niekde dole proste na G1 alebo v tomto prípade to bolo na B1, že po tej ošade prišlo väža na C6, F4 napadol jazdca, no a jazdec dáva síce šach, ale po kráľ na D4 sa ten čierny Fieruža vzdáva, pretože hrozí vlastne zobrať pešiaka na G6, dať šach, vymeniť prípadne väžu, alebo v podstate to by bol dokonca aj mat, alebo v ďalšom ťahu teda zobrať toho jazdca. On tu nemá v podstate vôbec žiadnu dobrú obranu, no doslova mu hrozí mat. Mohol by jedne zahrať nejaké kráľ F5, ale jednoducho príde zase šach druhej väže na B5 a tu by si musel jednoducho zobrať pešiaka, príde zase takýto šach zo spodu na F7, ten král sa v podstate nemá kam pohnúť, nemôže ísť ani naspäť, musel by teda predložiť jazdca, zobral by, to je vlastne čisto strata figúry a teraz vlastne ten biely má o celú väžu viacej a toto je ako keby úplne vyhraté. Krásny útok spravil Fieruža, no a škoda, že mu to teda ušlo cez to, možno to dáma A4, že miesto toho dáma A4 mal hneď ísť na to D5 a tu by teda ten biely sa dostal do veľkých komplikácií, napriek tomu, že má vlastne ako keby figuru navyše, tak teraz ten jeho kráľ je ako keby doslova, že pod palbou všetkých figur, ktoré v podstate ten čierny má. Nestalo sa tak, Vidit zase klobúk dole, že ako má železné nervy a vlastne zahájil takýto ústup s tým kráľom až na E1, povymienial všetky figúry, dostal sa do koncovky a potom už ľahko realizoval svoju materiálnu výhodu. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, ak sa vám partia páčila, no a teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík.